Moje meno je Ľuboš Tomko, mám 32 rokov a narodil som sa v Starej Ľubovni. Celé svoje detstvo som prežil v Starej Ľubovni. Po ukončení gymnázia som absolvoval Fakultu verejnej správy v Košiciach a z rodinného života prezradím, že som 8 rokov šťastný ženatý a spolu s manželkou máme 3 céry. Ľudsku, Danielku a Barborku. 8 rokov pracujem ako projektový manažer, kde sa špecializujem na mesta a obce a na mimovládne organizácie a taktiež 8 rokov pracujem ako projektový manažer v Inštitúte Krista Veľkňaza v Žakovciach, ktorého hlavným cieľom je dať ľuďom nádej a zmysel života. V roku 2009 som spolu zakladal s ďalšími mladými ľuďmi občianske združenie Naša Ľubovňa, vďaka ktorému sa napríklad podarilo vybudovať slnečné ihrisko. V roku 2010 som získal dôveru ľudí a stal som sa poslancom mestského zastupiteľstva. Počas štvoročného pôsobenia som získal detailný obraz o problémoch, ktoré naše mesto trápi. Poznám výzvy, pred ktorými naše mesto stojí. A som odhodlaný realizovať riešenia, ktoré posunú naše mesto dopredu. A preto som sa rozhodol v novembrových komunálnych voľbách kandidovať na funkciu primátora mesta Stará Ľubovňa.